Sme rodina Budeva. Rozhodli sme sa pre babätko, len keďže sa nám to nejako nedarilo skôr, sme sa pokúšali asi 3 roky, tak sme zistili vlastne, partner išiel do doktorovi a tam bolo zistené, že sú tam nejaké problémy, pretože on bere také silnejšie lieky a proste za prírodzené počatie to nemôže byť. Tak sme sa potom rozhodli pre vašu kliniku. No tak bolo to vlastne na základe toho odporúčania. Počula som to prvýkrát o tejto klinike, ale že mala aj veľmi dobrú skúsenosť, hneď na prvý pokus sa všetko vydarilo, tak sme sa rozhodli vlastne pre túto vašu kliniku. Už prvý dojem túto nás zaujal, až hovorím od recepcie, až po ten prístup konkrétnych pracovníkov a vidíme, výsledok je úžasný na prvý pokus, kde je všetko OK a sme veľmi radi, že to tak vyšlo, ako to vyšlo. No ten tehotenský test, tak prvé pocity, neviem, strašne šťastná, že konečne, po dlhej dobe, čo som si robila testy. A tak bolo to niečo úplne, že čo človek nevidí každý deň a veľmi potešujúce, že proste zrodilo sa niečo z nás. A tak najšťastnejšie je v podstate každý deň robí radosť, robí jak sa jedu je nás, ako každé dieťa. Takže je neposedný, ale si myslím, že celkom je super chlapec. Poslúcha a je vydarený tak, ako má byť. Obrovská radosť, že to vyšlo hneď na prvýkrát a potom už zase obava, aby to všetko dobre dopadlo, aby z toho bol nejaký malý človečik. Prvýkrát počuť srdiečko tejto malej Zloty bolo niečo nádherné a naozaj to chcem dopriať každému, kto by to mohol mať, lebo je to fakt, že super. Úplne normálne to zobrali, že podporovali nás a držali nám palce, aby to teda vyšlo čo najskôr. No, pretože na Slovensku je veľmi dlhá čakacia doba a v Nitre sa to tak rozbiehalo v podstate a potom bola Bratislava a tam je veľmi veľa asi ľudí na tej klinike, takže sme sa rozhodli skúsiť Brno. Tak netreba hádzať flintu do žita, ale keď to nejde, tak to nejde. Netreba čakať do nekonečna. Treba sa s tým zmieriť, proste je to tak, ako to je. Stále to vznikne, nebude to prirodzene, ale vznikne to z vás, takže nevidím v tom nejaký problém a netreba sa toho obávať a otáľať. Treba ísť do toho. Netreba sa toho báť, treba to skúsiť. Výsledok sa už ukáže sám. Ale bol to veľmi, veľmi pekný pocit, ktorý vrelo odporúčam každému budúcemu otcovi, že má byť na čo hrdý a pyšný.